série po 6 opakovaní. Tesne pred prípravou už tam zaraďujem stopku. Aj, na súťaži musí dať stopku. Aha, že podrží dole. Podržím ich OK. aj do hora. Čo najväčšiu váhu, také 6 opáčka, cca 5-6. Nedám žiadnu osvičovaciu sériu, aj z tých bencov si myslím, že som dobre osvičený. Darím rovno pracovnú váhu, idem aj Začínaš s? 50-ky, väčšinou to vyváži. Ja končím pri 40. Čo sa techniky týka, aj pekne pozícia. A ideme maximálny rozsah, hej. Darko cvičí taký rozsah, že je čistá blbosť. Nádych, hej. Maximálny rozsah má dotyk hrudníka. Krása. A ideme naspäť. No presne na to sú jednoručky, že zídeš nižšie, jak to pustí ten bench, lebo nemáš tu klíč, ale každú ruku máš Jasne, potom ja zmysel cvičiť jednoručky, keď sa stavíš do nejaký baví nejakú styčkou. Hej. Aj za mnou super ideš. Hopka, rozsah. Hej, sa poď, nižšie, ešte a na dotyk. Tak, to je... A tú vrtnú fázu skús maličko, tiež taký mini oblúčik spraviť na nos. Maličko. Takže takto? Jo. A tiež si trošička ten oblúčik, aj už nie ideš také... Oblúčik je to, že... Oblúčik robíš, že nedávaš to iba hore-dole, ale ideš trošička do vrchu. Aha, takže idem povedzme odtiaľto? Tak, Sem? presne, hej. OK. Dáňa, keď som pri prave, dám ten bench press troška uši, preto potrebujem silný triceps. Pravda cvičíme takým štýlom, že máme dva také základné techniky, hej, jedna viac na triceps, jedna viac na hrudník. Vždycky sa zapájajú obe partie, nedá sa to odizolovať. Pri bench pressi sa snažíme ísť viac do predklonu, hej, že by sme proste robili ten pohyb v ramene, natiahli ten hrudník. A pri tom tricepse sa snažíme ísť troška rušie bradla a viac cez triceps, že sme robili ten pohyb viac tricepsa, hej. To je taký základ, že vnúke. Krása. Ako keby nič. Trošička väčšia hĺbka, skúdaj väčší predklon, kus pokrčiť kolena. To je ale. Čo sa týka rozpáčky, vždycky poriadny setup. To platí vždycky, aj pri všetkých tlakových cvikoch. Hej, takže ja som dajak, robíte daný, uvoľnený, pevné nohy, nadľahčený zadok, ale musíte sa vždycky dotýkať, hej. A čo sa týka šírky, v našom tréningu nebudeme takto spájať jednoručke, lebo tu sa pozrieme na hrudník, teraz proste je úplne uvoľnený. Áno, žiadna kontrakcia tam nie je. Jo, ideme riešiť stretch, hlavne pri rozpáčkach, budeme končiť v tejto fáze. Nadých, hej, ideme poriadne do šírky, takisto zase maximálny rozsah, stretch a vidí. A
ale toto musí, tá pozícia musí byť stále zapnutá, aj keď si to robil takto, hej. Jo. Že nesmieš takto mať. Preto je dobré, že sme dvaja, kvôli tomu, že ja si to neuvedomujem. Keď som sa videl v zrkadle, možno by to bolo iné, ale tým, že sa nevidím ani v zrkadle, tak potom nevidím to, že mi vlastne ruky padajú. Vôbec som si to neuvedomil. Proste sa snažíš čo najviac roztiahnuť, ale už to prichádza do takého bodu, že takto to Povolí, dá. hej. A už končil by som asi tak, hej. No. Že by si cítil trošku stále rozťahnuté, hej. My chceme pri rozpáškach sa sústrediť na ten stretch, hej. Potom pôjdeme proti smerné chlapky, tam sa zase budeme sústrediť na kontrakciu. Čisto. No, ty máš trošku stále tendenciu v hlave dvíjať. No, tak. Budem sa zachytať, budem držať hlavu. Poď. Keď lakty v nehu, ty by si mal tam správnu paku na hrudi. Poď. Posledný cvik po rozpáškach. Sústredíme sa na kontrakciu, hej, predismerné tlačky. Sústredíme sa na kontraktnú fázu, nie na stretch. Nádych. Vydych. Takých 15-25 opačok. Sústredíme sa na kontrakciu a snažíme sa dotknúť nie rukami takto, ale lakťami u sebe. Hrudník vypnutý. Hej, jo, ale daj si obe nohy takto, hej. Keď nemáš takú veľkú váhu, že ťa to proste vydáca zo stability, zbytočne proste, hej, trošku ruky v pánu, už Zase ťaháš trochu. môžeš dávať disbalanciu v živote, aj keď ideš pekne plynule, piestík, hore dole. Nemusíš nikdy zastavovať. A fakt, 1-2 série ľahkou váhou, blízko ku zdvíhaniu, že by si to napumpalo, prekrviť.